Milí piatáci, dobrý deň. Pozdravím vás, profesor Ivan Ječmeň. Dnes máme novú lekciu po násobení a delení zlomkov, ktoré sme zvládli na minulých hodinách. Dnes sa učíme delenie zlomkov. Delenie zlomkov je predsa trošku širšia kategória, pretože máme viacej spôsobov, ako vôbec zlomky podeliť medzi sebou. Budete vidieť, že máte viacej spôsobov, ako čo napríklad direktným delením alebo obracaním na inverz, alebo tzv. Dvojitý zlomkom. No, zopakujem si za počiatok niektoré veci, čo sme mali drill. Ideme vidieť, ako sa to môže zlomok podeliť napríklad celým číslom. 8 deviatín, ak delíme na 2, to bude 8 delené 2 deviatín, čo znamená, že sú to 4 deviatiny. Ak sa delia dva zlomky, v tom prípade čitateľ bude deliť čitateľa a menovateľ menovateľa pod podmienkou, že to môže urobiť. V tomto prípade sa to dá urobiť, takže 8 sa delí na 4 bude 2, 9 na 3 to bude 3, to znamená, že rezultát je 2 tretiny. No, pozrime napríklad tento tu. Tuto máme 6 15 delíme na 2 tretiny, čo znamená 6 podelíme 2 bude 3 a 15 na 3 bude 5. Takže tuto žiadny problém nemáme. Medzitým, čo sa stáva, keď sa zlomok nemôže vydeliť? V tomto prípade 6 päťín, keď delíme na 2 desatiny, 6 sa dá vydeliť na 2, ale 5 sa nedá vydeliť na 10. V tom prípade rozširujeme zlomok. Rozširujeme v tomto prípade z 2, kde dostaneme 12 desatín. 12 podelíme na 2 bude 6, 10 podelíme na 10 bude 1, aj máme 6 jedín, čo je 6 celých. Alebo napríklad, tuto máme 4 deviatiny a máme podeliť na 6 tretín. 9 sa dá podeliť na 3, 4 nie. To znamená, že toto, keď rozšírime z 3, dostaneme 12 27, delíme na 6 tretín, to znamená, že sú toto 2 deviatiny. To by bolo to nejaké základné opakovanie. No, čo je vôbec naša lekcia? Naša lekcia je toto. A to je recipročná hodnota alebo tzv. Inverz. Napríklad, zlomky, ktoré sa ťažko rozširujú do delenia, môžeme riešiť práve za pomoci tejto recipročnej hodnoty. No, ideme najprv vidieť, čo tá vôbec recipročná hodnota je. 7 tretín, ak sa delí na 5 polovic, tuto môžeme urobiť jednu zaujímavú vec. Môžeme obrátiť operáciu. Delenie obrátime na násobenie. Ale v tom prípade, ak sme obrátili operáciu, v tom prípade musíme zlomok obrátiť z 5 polovíc na 2 päťiny. Čo znamená? Keď čitateľ a menovateľ zlomku vymenia svoje miesta, taký nový tvar sa volá tzv. Recipročná hodnota alebo inverz. V tomto prípade sme od delenia dostali násobenie zlomkov, čo sa bez problémov môže urobiť. 7 x 2 je 14, 3 x 5 je 15 a máme 14 15 ako výsledok. No, ideme pekne krásne vidieť, čo dokonca ten tzv. Inverz je. O danom zlomku získanom výmenou miest čitateľa a menovateľa hovoríme, že je recipročná hodnota alebo inverz začiatočnému zlomku. A teraz tu už máme dosť zaujímavé veci. Ako sa vôbec inverz tvorí? Aj čo sa všetko s nimi môže urobiť? V tomto prípade napríklad, číslo Q je recipročná hodnota čísla P, kde je P rozličný od 0, ak je P krát Q 1. Ako to dokonca vyzerá? Ak máme číslo P, ako z neho utvoriť inverz? Môžeme si to trošku pozrieť na tabuli, že by bolo jasnejšie. Číslo P samé po sebe nie je zlomok. Ale ak ho podelíme jednotkou, čo naveky môžeme urobiť, v tomto prípade my sme utvorili tzv. Zlomok. E teraz, keď obrátime hodnoty, menovateľ prejde na miesto čitateľa a čitateľ na miesto menovateľa, my sme práve utvorili inverz, alebo recipročnú hodnotu. Toto tu číslo, teraz môžeme preveriť, či sme urobili dobre. Keď trošku lepšie pozrieme,
Jedan se ne može skratiti s jedan, to je už skraćenje otove, ali se zato p može skratiti s p. Ajde, ostavljamo šetko same jednotki. Čo znamena mame jedan? Tuto mame najljepšu prijevjerku, čije voljaču inverz? Znamena. Aksa inverz, a i začetočni zlomok ponasobja, a rezultat je jedan, v tom pripadži vijeme že inverz urobeni dobri. Može biti djeli. Njektore prikladi inverzu. Na priklad, mame zlomok 1 lomene n. Čo bude recipročna hodnota na prirodzene čísla n? Isto ako čo sme robili tuto. Ak máme n, jeho môžeme podeliť z 1. Keď sa to obráči naopak, dostávame 1 lomene n. A práve tuto vidíme, že toto n lomene 1 ani nemusíme písať. Ale sa toto n aj n môže už tuto skrátiť a zostane iba jednotka. Alebo klasická úloha, kde máme nejaký zadaný zlomok a lomene b, keď sa to obráči, inverz bude b lomene a, aj tuto môžeme pekne vidieť, že sa a aj a skráči, b aj b skráči, štáde budete mať 1, a výsledok je znovu 1. No, za každý prípad ideme ešte raz vidieť nasledovnú vec. Čo sa stáva, ak máme číslo x? Číslo x, recipročná hodnota, bude 1 lomené x. Keď preveríme, či sme robili dobre, x a x sa skráti, aj zostáva 1. Ako čo vidíte, previerka nám veľmi pomáha. Prvé od cvičby, ktoré dnes máme, sú úlohy 1 a 3, ktoré sú už urobené. Po tomto princípe, čo sme už mali, a lomene b aj b lomene a, ktoré keď sa medzi sebou pekne na kríž skráčia, dostávame 1. No, ako čo vidíme, čo je vôbec správne zapisovanie zlomkov a jemu recipročných hodnot. Najviac je múdre naznačiť na nejaký spôsob, čo je čo. Čo je zlomok, čo je recipročná hodnota. V tejto tabuľke máme 3 štvrtiny, 2 deviatiny, 9 polovic, 1 pätinu, 10. To sú všetko čísla, ktoré my teraz máme urobiť inverz. No tak vidíme rado. Obrátime 3 štvrtiny, dostaneme 4 tretiny. Obrátime 9 polovic, 2 deviatiny, dostaneme 9 polovic. Obrátime 9 polovic, dostaneme 2 deviatiny. Obrátime 1 pätinu, dostaneme 5 jednín a 5 jednín je celých 5. Nakoniec, ak máme 10, to je dokonca 10 jednín, toto sa dostane ako 1 desatina. Veľmi podobne môžeme urobiť túto úlohu 3, kde si my už môžeme urobiť svoju nejakú tabuľku, kde máme zlomok a potom máme recipročnú hodnotu. Prvá hodnota 2 tretiny. Všetko, čo máme robiť, je neponáhľať sa. A skrútnuť týchto 2 tretiny na 3 polovice. Potom máme 4 sedminy. Aj toto, keď skrútneme, tak dostaneme 7 štvrtín. Potom máme 7 tretín. Toto, keď sa skrútne, bude 3 sedminy. Potom máme 13, celé číslo, ktoré keď sa skrútne ako 13 jedním, dostaneme 1 trináctinu. Aj nakoniec máme 1 31, ktorá keď sa skrútne, tak dostaneme 31 celých. A ako čo vidíte, obracanie zlomku žiadny problém nie je. No, čo nás čaká ďalej? Toto, čo nás čaká, to je delenie zlomkov. A ideme teraz vidieť, čo je tu najvážnejšia vec. To sú práve tieto tu zaokružené veci. V tomto prípade, keď povieme, že 1 delíme na n, to znamená, že toto môžeme napísať ako zlomok.
Lebo táto operácia delenia tuto je isté to, čo je zlomková čiara tuto. Veľmi podobná rozprávka máme, aj keď máme násobenie. V tomto prípade 1 násobí 1 lomené n. V tom prípade budete mať len 1 lomené n. Alebo napríklad tuto. Tuto sa už troška veci komplikujú. 1 delené a lomené b. Toto už počína byť pomaly problém. Ak je to problém a nemôžeme pochopiť, prečo toto b lomené a, veľmi rýchlo budeme vidieť, čo sa stáva, keď máme 1 krát b lomené a. Ak je 1 krát b lomené a, to sa rovná b lomené a. Tu sa nemenia nič. Medzi tým, ako sme dostali, že sme podelili 1 na a lomené b? V tomto prípade my prakticky nevieme, čo máme robiť. Mohli by sme napísať túto jednotku čo znamená, že jedine, čo nám tuto zostáva, lebo toto nijako nemôžeme deliť medzi sebou, je poslúžiť sa trikom z počiatku hodiny. A to je obrátiť delenie na násobenie, ale v tom prípade musíme tento zlomok zvrtnúť na inverz. Výsledok je b lomené a. Znamená, ak sa jeden podelí na nejaký zlomok, výsledok bude jeho recipročná hodnota. Veľmi významná vec, ktorá nám dokonca robí úvod do nasledovnej veci. A to sú pravidla. Pravidla máme dve. No, jedno je základné. A to je to, čo sme už od počiatku hodiny urobili aspoň dva raz. A to je. Delíme zlomok a lomené b na c lomené d. Ako ho podelíme, ak podeliť nemôžeme. Delenie sa obracia na násobenie, čo je jeho inverzná alebo opačná operácia. Ale to nemôžeme urobiť sami od seba. To za sebou nosí aj ťaha, že sa tento zlomok c lomené d obráti na d lomené c. E v tom prípade, keď máme násobenie, to sa musí môcť urobiť. Znamená, vydeliť zlomok iným zlomkom je to isté, ako keď vynásobíme zlomok recipročnou hodnotou alebo inverzom iného zlomku. Samé toto pravidlo má aj svoj následok. Hoci aj toto je pravidlo, a to je tzv. Dvojitý zlomok. Ak tuto máme a delené b, ktoré delíme na c delené d, to znamená, že my tuto dokonca máme tri delenia. Jedno delenie je hlavné. To je toto tu pomedzi zlomky. A samé zlomky sú delenie samé po sebe. Čo znamená, že my z tohto dokonca môžeme napísať jeden veľký zlomok, kde je čitateľ zlomok a lomené b a menovateľ zlomok c lomené d. E teraz prichádza hlavná vec. A ako sa to riešuje? Ako to vôbec riešiť? Tento obraz popri vám najlepšie rozpráva, čo sa dokonca má urobiť. Vonkejšie členy a aj d sa ponásobia, a oni prejdú na miesto čitateľa. Kým? Vnútorné členy B a C sa ponásobia a oni prejdú na miesto menovateľa. Takto sa dokonca riešuje dvojitý zlomok. Aj normálne riešenie, ako čo píše tuto A krát D, lomené B krát C. Keď tu dostaneme, vždy normálne treba preveriť, či sa tu niečo nedá skrátiť, ale to je už technická vec, čo nás čaká v cvičení. Znamená, dvojitý zlomok sa rovná zlomku, ktorého čitateľ je súčin vonkajších členov toho dvojitého zlomku a menovateľ je súčin vnútorných členov toho dvojitého zlomku. Normálne, že sa postavuje otázka, a kedy používať ktoré pravidlo? To dosť závisí od praxe. Pozrime sa na tieto príklad 2 a potom už pomaly prejdeme na cvičenia. Napríklad, tuto vidíme, že máme jednu deväťinu, ktorá sa delí na 5 osmin. Keď sa toto obráti, tak budeme vidieť, že tuto žiadneho krátenia nemôže byť. To znamená, že 1 krát 8 je 8, 9 raz 5 je 45. To znamená, že máme 8 45. V tomto prípade
gdje dijelime dve pećine na cele číslo 3, je veľmi dobrý spôsob, že by sme použili práve prvé pravidlo, že by sme nešli na dvojitý zlomok, lebo sa táto trojka premení na jednu trečinu, a keď ponásobíme dve pećine a jednu trečinu, hneď dostávame, že máme dve petnáctine. Takže, vidjeli zlomok prirodzeným číslom, znamená vynásobiť menovateľa zlomku tým číslom. Takže, tuto je prvé pravidlo viac ako dobre aj volané. V druhom prípade, napríklad, máme 4 sedminy, ktoré máme podeliť na jednu trečinu. Tuto znovu, keď toto zvrtneme, tak z tejto jednej trečine dostaneme 3 celé. 3 a 4 je 12, aj tu teraz máme 12 sedmin. Tých 12 sedmin je 1,5 sedmin, hoci to je v tomto prípade viac nie toľko dôležité, koľko je dôležitý toto vynachádzanie, ako z jednej trečine prejdeme na 3, aj veľmi ľahko dostávame 12 sedmin. V poslednom prípade je už diskutabilné, znamená, či pôjdeme na dvojitý zlomok, alebo pôjdeme predsa na toto prvé pravidlo. Keď sa pretvoria 2,1 štvrtina aj 3,2 pečiny na 9 štvrtina je 17 pečín, v tomto prípade vidíme, že keď obrátime 17 pečín na 5 sedemnástin, že nejakého kráčenia nebude. Čo znamená, len direktne vynásobíme a dostávame 45 68. Zmiešané čísla naveky prvo prevedíme na nepravé zlomky a potom získané zlomky delíme. No, pomaly prichádzame na cvičenia, ktoré sú viac ako významné. Napríklad, prvá úloha, dve trečiny treba podeliť na dve trečiny. Toto je príklad, kde nemáte žiadnu diskusiu, lebo budete mať jednu jedninu, čo je dokonca jeden. No, už v tomto druhom príklade, 4 pečiny, kde máme podeliť na jednu trečinu, ideme vidieť, čo si počíta. V tomto prípade navrhujem, že by sa jedna trečina obrátila na trojku, ako čo sme videli v ukážkovom príklade, aj dostávame 12 pečín. Úloha pod C, 8 jedenáctin, delíme na 7 deväťin. Aj v tomto prípade môžeme obrátiť na prvé pravidlo, aj vidieť, že tuto budeme mať 72, 77. Za teraz bolo ľahko. No, teraz už pomaly prichádzame napríklad na príklady, ktoré môžeme urobiť aj dvojitým zlomkom. Úloha pod D je viac ako významná v takom prípade, čo si vôbec počať. Prvá vec je kultúra písania, takzvaná. Napríklad, ak sa niektoré veci môžu krátiť, ktoré sa veci krátia, ako sa krátia. Pri dvojitom zlomku krátiť sa môžu čitateľ s čitateľom, aj menovateľ s menovateľom. Bez ohľadu na to, aké čísla sa vdajú, a obyčajne sa čísla dajú také, že by vás ťahali na pár čísla, že by ste urobili chybu. V tomto prípade 7 a 2 sa skrátiť nemôžu. Ale sa za to 10 aj 5 skrátiť môžu. Tuto zostane 2, tuto zostane 1. Teraz už vidíme oveľa jasnejšie. A vidíte ešte jednu druhú vec pri kultúre písania. A to je, že hlavná zlomková čiara je naveky v rovine, kde je rovná sa. Ona je naveky trošku dlhšia. Kým tieto pomocné zlomkové čiare, ono sú trošku kratšie. Druhá vec, keď dostanete takto dvojku a dvojku, bez ohľadu na to, koľko vás to ťahalo skrátiť, to sa skrátiť nesmie. Môžu sa krátiť ešte raz. Čitateľ s čitateľom, menovateľ s menovateľom. Tuto krátenie viacej nemáme a vraceme sa na náš obraz, ako sa dokonca toto riešuje. Vonkejší s vonkejším, vnútorný s vnútorným. Znamená, toto by bol typický príklad, kde vám dvojitý zlomok veľmi dobre posluhuje. Ideme vidieť nasledovný. Napríklad 15-22 čín treba podeliť na 5-6 čín. Znovu sa toto môže položiť na dvojitý zlomok.
a ideme vidieť, čo sa dá urobiť. Prvo, kráti sa 15 je 5. Tuto je 1, tu je 3. Kráti sa isto tak 22 je 6. Tuto zostane 11 a tuto zostane 3. Napíšeme to čisto a aj budeme vidieť, že máme 3 jedenáctiny aj 1 trečina. Znovu upozornenie, bez ohľadu na to, koľko vás to ťahalo, tieto trojky sa skrátiť nemôže, nespú. Ideme riešiť dvojitý zlomok. 3 krát 3, 11 krát 1. 9, 11. Ideme riešiť ešte len jednu úlohu a potom už prechádzame na iné veci. 39, 50. Delíme na 13 stočín. Znovu, keď napíšeme dvojitý zlomok, 39 pesiatín, 13 stočín, znovu máme ideálnych kandidátov pre krátenie. 50 aj 100, keď sa skráči. 1, 2. 39 aj 13, tuto bude 1, tuto bude 3. Aj máme 3 jedniny, aj jednu polu. Čo znamená, keď sa toto zriadi? Máme 3 krát 2, lomené 1 krát 1, a rovná sa 6 jednín, čo je 6 celých. Prvý, než prejdeme ďalej, len jedna napomienka. Znamená, kultúra písania pri dvojitom zlomku je extra dôležitá. Naveky môžete krátiť, čítate s čítateľom, menovate s menovateľom. Aj to môžete krátiť tuto. Naveky odporúčam po krátení napísať čistú situáciu. Riešovanie dvojitého zlomka násobia sa vonkajší s vonkajším, vnútorný s vnútorným, kde vonkajšie zakončujú v čitateli a vnútorné členy menovateľi. Ak sa aj tuto niečo náhodou dá skrátiť, nič to za to. Tu naveky môžete urobiť. A rezultáty v prípade, ako máte toto, nemusíte riešovať, kým sa 7 štvrtín by sa malo napísať ako 1 celé aj 3 štvrtiny. Pomaly budeme musieť končiť. A predtým, ako čo zadáme samú domácu úlohu, ideme si ešte raz zopakovať, čo je to recipročná hodnota alebo inverz. Recipročnú hodnotu alebo inverz zlomka dostávame na ten spôsob, že jednoducho invertujeme alebo obrátime miesta čitateľa a menovateľa. Ak sme mali napríklad p lomené 1, inverz bude 1 lomené p. Ak ste mali, že vám je daný x, jeho inverz bude 1 lomené x. Ako sa preveruje, či ste urobili dobre? Jednoducho, sám zlomok, samé číslo a jeho inverz ponásobiť. Ak dostávate číslo 1 ako výsledok, znamená, že urobené je dobre. No, čo bude vaša domáca? Všetky dané úlohy je potrebné urobiť na dva spôsoby. Znamená, prvý spôsob by bol urobiť inverz a potom medzi sebou násobiť. Druhý spôsob urobiť za pomoci dvojitého zlomka. Na každý príklad. 3 osminy delené 5 šestín, 3 delené 4 sedminy, 3,3 štvrtiny delené 1,1 štvrtina, aj 5 sedmín delené 2. No to sú všetko tie tzv. Charakteristické príklady, ktoré sa musia vedieť riešiť za pomocou týchto dvoch spôsobov. Ohľadom na to, že máme toto prvá úloha, prvá hodina na tento spôsob robenie, insistujem na tom, aby boli urobené na obidva spôsoby. Toľko na tú tému. Nazdám sa, že sme všetko rozjasnili a my sa nazdám sa vidíme nejakej nasledovnej hodine. Dovidenia.